Neptún. Zo Zámockej záhrady sa tentokrát na čítaní v tráve stal vesmírny priestor. Divadlo spoza voza naučilo malých astronómov základné poznatky o chode vesmíru, samozrejme ako inak, než hravou formou. Keďže divadlo pre deti na Slovensku sa nevenuje vesmírnym tematikám ani takým nejakým možno experimentálnym súčasným témam, väčšinou sú to také klasické, Janko Marienka, Žabiatko, neviem čo, tak sme si povedali, že skúsime ten vesmír a skúsime to inak. Možno takou nejakou edukačnou formou, zážitkovou, nech teda decka sa aj zapájajú do toho, nech sa niečo aj dozvedia, niečo nové. A vyzerá to tak, že sa veru aj naučili. Zem, Saturn, Uran, Neptún. Super, a to si sa už učil v škole? Ja ešte len pôjdem na druhý rok. Mars, Jupiter, Saturn, Veru, Venušu, Slnko, Zem. Čo ti doma ocinko alebo maminka čítajú? Skaleču a piču. Princeznovské zvieratkovské. Merkúr, Venuša, Zem, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptún, Slnko. Som stvárňoval tými babkami Gagarina a Tereškovovú vlastne, čo bola prvá žena ruská kozmonautka vo vesmíre. Napriek tomu teplému počasiu vydržali, všetci sedieť pozorne počúvali, nevyrušovali, čiže úplne super spokojnosť, príjemné. Hlohovská televízia, Lívia Dolžalová. Čo bolo skôr, sliepka alebo vajce?